Milé skrečerky, s radosťou pozorujeme, ako sa kvalita hier každým rokom zvyšuje. Ako porota sme sa vás rozhodli posneliť a pripravili sme si pár odporúčaní, ktoré vám v budúcnosti pomôžu vytvoriť ešte lepšiu hru. Na začiatok hry uvedte inštrukcie, cieľ hry a návod, ako hru ovládať, či už myškou alebo klávesami. Ak má level hry nastavené odpočítavanie času, zobrazte hráčovi časomieru. Ak vo vašej hre zbiera hráč body, zobrazte mu aktuálny stav jeho skóre. Na záver hry pogratulujte hráčovi k víťazstvu, alebo naopak mu oznámte, že túto hru prehral a musí to skúsiť ešte raz. Na začiatok alebo záver hry predstavte svoj tím a jeho členov. Zároveň vám chceme odporúčiť, aby ste si design a respektíve prácu na hre nerozdeľovali proporčne, to znamená, že každá z vás urobí časť tej hry kompletne. Skúste si v tom týme rozdeliť role tak, aby každá z vás robila to, čo je jej najbližšie a v čom je najlepšia. To znamená, že jedna z vás môže hru dizajnovať, jedna môže písať kód a jedna tú hru môže nakoniec testovať. Nevyužité časti kódu, postavičky, pozadia odstraňte z pracovnej plochy. Nebudú nás tak miesť. Zjednodušte kód čo najviac. Využívajte bloky opakuj, premenné, klony. Využite tiež faktor náhody, aby postavička skočila na náhodnú pozíciu alebo sa v kvíze vybrala náhodná otázka. Dodržujte autorské práva. Vkladajte do vašej hry a obrázky a hudbu z galérie v Scratchi alebo použite vlastné fotografie, obrázky či nahrajte si svoje vlastné zvuky. Niekedy je menej viac. Jedna krátka, bezchybná hra zaujme a baví hráča viac ako veľký počet levelov s podobnou tematikou. Pred odoslaním vašej finálnej hry si hru zahrajte sami, dajte ju otestovať rodičom, kamarátom, či všetko funguje tak, ako má, ako by ste chceli. Funguje pohyb hráča pri stlačení klávesy? Je zobrazenie postav jednotné? Neprekrývajú sa mi postavy na obrazovke? Je vybrané písmo čitateľné? Buďte kreatívne. Vytvorte zaujímavé, aktuálne, relevantné alebo vtipné hry či príbehy, ktoré si bude hráč chcieť zahrať hneď niekoľkokrát za sebou. Pri príbehoch aktívne zapojte hráča, či už rozhodne o ďalšom dianí v príbehu, odpovie na otázky alebo vyberie predmet kliknutím.